Čaute ľudia, som Roman 1966 a ukážem vám, ako si dať skin do Minecraftu, čiže zapnite si internet. A stránka bude uddelená v popisu videa. Stránka kúsok blbňa, čiže musíte si to viackrát dať. Tu máte skiny. Z obrazy. Aký sa vám bude páčiť. Ja si dám len náhodné. Dám si napríklad tohoto creepera. Tak, a musíte si skopírovať jeho meno bez tej čiarky a skins. To si vypnete, namiesto mena dáte si jeho meno. Vy sa volá Evans. Dáme start. Ide to aj na single playery, že dáte si hra pre viacich hráčov, napríklad nejaký server, napríklad tento, napíšeme čo viem, a máme creepera. Idete a vidia ho aj všetci hráči, čiže dúfam, že vám to video pomôže. Komentáre posielajte, ja vám odpíšem. Tak čau, tak zdar.